Veľmi dobre oni korčulujú, kombinujú a prvú tretinu sme sa o tom presvedčili, že my nemôžeme dať ani sekundu času a tam využili hneď dve naše zaváhania a bolo 2-0, ale mali sme nejaké presilovky, tie nám vôbec nešli a potom v druhej tretine, ako sme dali ten gól na 2-1, tak sme sa trošku zlepšili a zápas, samozrejme, že oni mali prevahu, ale nebolo to také jednoznačné a samozrejme potom, keď sme vymenili brankára aj my, tak Jaro chytal výborne a dal nám šancu až do poslednej minúty, aby to bolo ten jeden gól. No a skúsili sme odvolať a nevyšlo to. Však to my sme, naša peťka, tam išiel Marcel sa na bránu a hneď z protiútoku sme dostali gól, takže tam to mohlo byť 1-0 pre nás, naopak bolo 1-0 pre nich. Takže celý turnaj sme sa trápili trošku s koncovkou a keby možno takéto šance využijeme, tak aj tie iné zápasy by sa možno ináč vyvíjali, ale taký je šport, taký je hokej a je koniec turnaja a nedá sa nič robiť. Myslím, že sme odohrali výbornú tretiu tretinu s Dánskom, super zápas s Nemeckom a teraz proti tomu silnejšiemu superovi myslím, že to bol z tých troch zápasov najlepší náš. Tak samozrejme, že neúspešne, keďže sme sa vlastne do poslednej chvíle obávali, aby sme nezostúpili, takže tam rozhodlite, hneď prvý zápas sme stratili bol s Talianmi, potom sme trošku možno po taktickej stránke disciplinovane nezvládli zápas s Lotyšskom a tie body nám chýbali proste a človek sa dostane do takého, má menej sebavedomia, je nervózny a médiá to tiež ovplyvňujú a človek nerad číta, že možno vypadneme, možno nie a boli tu mladí chalani, 10 nových hráčov na majstrovstvách sveta, takže veľká skúsenosť pre nich a môžeme na tom stávať do budúcna, že nemáme veľa hráčov, či už v Európe alebo v NHL a budú to oni, ktorí do ďalších rokov tu budú, takže naopak by som povedal, že výborná skúsenosť pre nich. No.